A čau, čus. Dneska som si pripravil o ďalšiu súťaž o, na PSPčko. Takú hru si dáme, počkaj. Nie. Počkať. Dneska hráte o súťaž Torchlight. Neviem, ako sa to správne vyslovuje. Tuto vidíte, DVDčko. Súťaž. Súťaž bude taká, že kto napríklad, čo také si dáme? Nie, počkaj, čo také si dáme? No, kto ako prvý napočíta do 45 miliónov, tak mi napíšte do komentárov a toto získate zadarmo. Jasné, že musíte napísať adresu alebo mail a ja vám to možno pošlem. A poviem vám ďalšie informácií. Keď budem mať PlayStation 3, tak GTA 5, tak to budem nakrúcať a jasné, že to budem nakrúcať a budem to dávať aj na YouTubeko. A na YouTubeko to budem dávať. A jasné, tak ja sa vám potom ozvem. To je na dneska všetko. Takže ako vždycky hovoríme, vaša.